Dobré ráno, monstri, vítam vás u nového videjka. Dneska ideme zase po tme, niekde jazdiť, ideme do Popradu. Dlho sme tam neboli a tu proste vo Svedíku Stropkové je mokro a v Poprade je sucho. Tomu absolútne vôbec neviem pochopiť, takže ideme pojazdiť tam. Konečne nejaký poriadny park po dlhej dobe. A tiež aj ja som na kolobežke dlhšie nebol, naposledy som bol 30. decembra minulý rok jazdiť a dneska máme už 26. januára 2025, tak uvidíme, že čo všetko mi pôjde. Idem s Filipom a s Lubošom, ešte potom aj Kolesko poje s nami, no malo by že vraj celkom dosť veľa ľudí prísť, tak uvidíme. Vidíme sa na ceste, servus. Chalky už nakúpené, ideme čakať na vlak. Takže už sme tu, ideme nájsť koleska a ideme do parku. Teším sa mega, celkom v pohode, není tu až taká zima. Ale ešte uvidíme, že či bude fúkať alebo ne, ak bude v parku. Tak už sme v parku. Dám si dole bundu, dám rozcvičku a pojeme nejaké čiliky zajazdiť. Trošku mokré to je, ale nevadí. Rozcvičku už som si dal, idem jazdiť tu Ačko na rozjazd. Idem zajazdiť túto boxu.
Yes, Monstri, je tam mega banger na začiatok videa, 50 degree bar. To je po tretíkrát v živote, čo som dal degree bar z niečoho. Monstri, konečne po 40 minútach skeči noha zadná, trošku mi pošla na zem, ale je to tam mega rád som, lebo to je úplne nízka boxa, to má možno tak 20 cm. To som mega rád, to je keď by som išiel z obrúmníka W a ešte z 50, mám úplnú svalovku na nohy, na ruky, na všetko ma bolí.
že sa páčilo. Veľmi pekné počasie vtedy vyšlo, aj celkom dobré tričky som dal. Aj keď na to, že potom 50 Double Hill som mal úplnú svalovku, ešte možno 3 dní potom po Prade som mal svalovku. Napíš dole do komentáru, či sa ti aj páčila hudba, ktorú som použil. Tam na začiatku prvú pesničku som dal trošku iný typ ako väčšinou. Veľmi rád budem za like, odber, koment, keď sa zdieľaš toto videjko s kamarátom a vidíme sa u ďalšieho. Servus.